Starka, nie si smedná? Mhm. Dala by som si vodu. Nechaj, nechaj, nechaj. Aha, tak. Ďakujem. Mhm. Starka. Chcel som sa ti poďakovať. Že si sa o mňa starala, že si pre mňa mala toľko lásky. Že si tu skrátka vždy bola pre mňa. Chcel som ti to povedať už dávno, ale... Tak... No, za to všetko ti naozaj ďakujem. Veľmi si ťa vážim. A ľúbim ťa. No, ešte raz mi povedz, že nie si nudný. Tak čo, ideme? Nemali by sme počkať. No, tak čo už, veď spí. No a čo, prečo, čo máš do rána?